Toto video bude také kratšie a je to len taká zaujímavosť, ktorú som si všimol ohľadom turnaja Octagon 51, ktorý sme videli na konci roku 2023. Jeden z najväčších zápasov, ktorý sa promoval na tomto turnaji, bol zápas Carlos Terminator Vémola versus Samuel Pirát Krištofič. Bolo to vedené v duchu starej rivality, ale aj posledného turnaja Carlosa Vémolu v O2 aréne. A práve to ma zaujalo, že si nepamätám, že by Carlos v Octagone mal veľa tých zápasov práve v O2 arene. Šťastie za to mohol covidové obdobie, kedy Octagon dlho fungoval v obmedzených podmienkach. No a tak som sa na to bližšie pozrel a vlastne som zistil, že tá bilancia Carlosa Vémolu v O2 aréne je veľmi špecifická. Pokiaľ sa zameriame iba na MMA zápasy a vynecháme tú boxerskú exhibíciu, ktorú mal s Marpom, tak mal Carlos Vémola v Octagone doteraz 14 zápasov, ktorých dokázal 11 krát vyhrať a pripísal si iba 3 porážky. Pozrime sa teda ale na tie porážky. Prvá prišla v roku 2019, kedy sa v O2 aréne práve stretol s Attilom Vegom v zápase storočia. Vtedy ho Attila dokázal vypnúť za 2 minúty a 7 sekúnd a pre mnohých to bolo prekvapujúce KO. Druhá prehra je s Patrickom Kinslom na turnaji Octagon 43 v O2 aréne, kedy to bolo po 5-kolovej titulovej bitke, ktorú si mnohí pamätajú ako jeden z najmenej atraktívnych zápasov v Octagone v histórii. A teraz naposledy Octagon 51, opäť v O2 aréne a premožiteľ Samuel Pirát Krištofič, ktorý ho ukončil na KO už dokonca po minúte a 48 sekundách. Za každým som spomenul práve to dejisko toho turnaja, pretože sú to jediné 3 O2 arény, ktoré vlastne v Octagone Carlos Vémola zažil. Čiže z hľadiska toho, že to bola rozlúčka Vémolu s O2 arénou, tak sa to javí ako veľmi dobrá správa pre Terminátora, pretože O2 Arena vyzerá, že je pre neho zakliatá a je to jediné miesto, na ktorom si v Octagone pripisuje prehry. Má tam teda bilanciu 3 zápasy a všetky 3 prehral. Toto bol taký môj krátky postreh. Najbližšie by mal Carlosa Vémolu čakať Pražský Eden a opäť súboj s Attilom Vegom a uvidíme teda, že či sa naozaj nová lokalita podpíše pod to, že Carlos z tohto zápasu vyjde ako víťaz. Víťaza tohto zápasu mi môžete natipovať priamo do komentárov. Rád si pozriem vaše predikcie. No a to je pre toto video koniec. Dúfam, že sa vám páčilo a verím, že sa uvidíme zase na budúce. Ahojte.